Čaute ľudí, vítam sa na nového videa z hry Battle Jump 3D. Takže ja som túto hru kedysi hrával, má tu už nejaké rôzne dobré skiny. Mám tu nejaké skiny už. Takže Battle Jump 3D sa to volá. Keď ste si ju niekto chcel stiahnuť, tak si ju kľudne stiahnite. Dajte mi určite like a odber, veľmi ma to podporí u srdiečka. Ja to nebudem okecávať a poďme na hru. Oh bože, som tuto kedysi hru hrával, si to pamätám. Ne, to čo? Reklama, to čo je? Čo tu mám robiť? Ako idem? Čo som urobil? Nechcem si ju stiahnuť. Ja mám. Bum, bum. Tu som minul ne, tu ne. Čau. Ide mi to však. Ja som mal šťastie. Zase reklama. Jaká blbosť. Ale ja som nechcel stiahnuť, alebo mám. Nemám. Kúpime nejakú fľašu. Motorka kaosky ninja. Ne! To jak mi ide dobre. To je nejaké krátke. Čo to je zase? Co to je? Ozaj to musím pustiť. Ja to nechcem pozerať. Ale už kedy sa to zjaví? Bum, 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 bum. To jaké krátke? Čo? To jaký profesionál som? Ne! Kúajte teraz. Yes. A koľko tu tých reklam bude? Čo rovno môžem robiť toto? Dobre, to je blbo strašná. Bum,
Bum, bum, bum. Dobre, ja. Jak to ide? Ne! Úplne pred cieľom. Ale chápete ma? Hneď pred cieľom som dole. Yes, dal som to. Dobre. Co to je zase? Nie, to musím nejaké blbosti hrať. Pomoc. Ty, jaká blbosť? Ja to nebudem hrať. Ale prečo mi to všetko vyskakuje? Dá sa tu nejak zvuk. Bum, bum. Predtým ste ma možno dobre nepočuli, lebo som si nevypol zvuk! Toto isté niečo bolo predtým. A, no, podobné. Dali sme to. No určite. A to čo je? Bože môj. Ja tu zabijem ten mobil. Ja ten mobil hodím o stenu. Bum. Že to je easy? OK. Je to easy. Moc. Easy. Vidíte, aký profesionál 3000? Mama. Tak pre dnes by asi stačilo. A ja sa s vami lúčim. A čauko, lidičky.